Ahojte, vítam vás pri novom videu kanálu Vojnová história, fakty a zaujímavosti, v ktorom si povieme o bitke o Habartov. Bola to prvá bitka druhej svetovej vojny a prvé obranné boje československých žandárov. Začalo sa to 12. septembra 1938, keď mal v Norimbergu prejav Adolf Hitler. V ňom opäť obvinil Československo z diskriminácie sudetských Nemcov a vyhrážal sa, že je ríša pripravená zasiahnuť v ich prospech. Pre väčšinu sudetských Nemcov išlo o udalosť, ktorá ich ešte viac radikalizovala a podnietila k akcii. Konrad Henlein a jeho strana už pred nejakým časom prestali požadovať pre Sudety väčšiu autonómiu a dožadovali sa odtrhnutia a pripojenia k Nemecku. Jeho Ordnery, teda dobrovoľnícka polovojenská organizácia napojená ako na Henleina, tak na nemeckú NSDAP, sa už nejaký čas pripravovali na ozbrojené povstanie proti československej moci. Sudetskí Nemci boli tiež dobre vyzbrojení pašovanými zbraňami. Spomínaný Hitlerov prejav teda mobilizoval tisíce sudetských Nemcov, ktorí vyšli do ulic miest v pohraničí. Cieľom bolo vykonať plánovaný puč. Jedným z týchto miest bol aj Habartov na Sokolovsku, kde sa odohral jeden z najdramatickejších a najkrvavejších stretov medzi nemeckými polovojenskými oddielmi a československým četníctvom. Habartov v roku 1938 bol väčšou dedinou. Žilo tu 3135 obyvateľov, z toho 207 Čechov. V Habartove bolo teda viac ako 90% nemeckého obyvateľstva. Výsledky volieb z mája 1938 preukázali, že Sudeto-nemeckú stranu SDP volilo asi 85% zo všetkých voličov. Henleinová strana bola najsilnejšia a jej príslušníci veľmi aktívni. Okrem toho tam bolo aj niekoľko komunistov a sociálnych demokratov, ktorí mali v Habartove aj svojho starostu. V dedine bola pošta s telegrafným a telefónnym úradom, česká a nemecká obecná škola, farský úrad a žandárska stanica, ktorá sídlila na prízemí budovy nemeckej školy. Stanica mala dve miestnosti a slúžila zároveň ako kasárne pre slobodných žandárov. Na stanici slúžilo 5 žandárov, a to veliteľ stanice práporčík Jan Koukol, strážmajstri Jan Pardus, Antonín Šepela, Matej Příbek a strážmajster Brož, ktorý bol v septembri na liečení v nemocnici vo Falknove. Koukol a Pardus mali v Habartove rodiny. Ružena Pardusová pracovala na pošte a v tunajších udalostiach zohrala významnú rolu. Miestni žandári boli zaradení do práporu SOS Falknov, Stráž obrany státu. Úlohou SOS bolo v prípade náhleho útoku z Nemecka zdržať protivníkové jednotky a získať čas pre armádu na zaujatie obranných pozícií. Na stanici boli tiež uložené pušky pre príslušníkov vojenských posíl, ktoré tvorili vybraní záložníci vyčlenení pre SOS. V čase konfliktu záložníci však prítomní neboli, pretože nemali vyhlásenú pohotovosť. Situácia v obci sa postupne zhoršovala. Na veži kostola sa objavil ríšsky prápor s hákovým krížom. Práporčík Koukol so strážmajstrom Pardusom vyrazili na obecný úrad pokúsiť sa zaistiť pokoj a poriadok. Cestu im však skrížilo asi 150 Henleinovcov, ktorí im hrozili motikami, krompáčmi a obuškami. Žandári sa vrátili späť do stanice. Cestou sa k nim pripojila časť funkcionárov SDP, miestny vedúci SDP Záhrl, Šuk, Plas a niekoľko ďalších. Žiadali, aby žandári zložili zbrane. Tvrdili, že všetky úrady v Chebe, Falknove a okolí sú v ich rukách a že ríšsko-nemecká armáda už postupuje od hraníc. Počas rokovaní prišli pred stanicu ďalšie dva oddiely uniformovaných ordnerov. Tie vnikali dovnútra stanice, takže žandári museli krok za krokom cúvať, aby sa vyhli konfliktu, pretože takto mali nariadené. Ako neskôr vypovedal Jan Pardus, počiatky rokovaní boli organizované, čoskoro sa však prejavila nejednotnosť vo vnútri tábora vzbúrencov. Začali si navzájom skákať do rečí a prevládali emócie. Ordnery vnikli aj do zadnej miestnosti stanice, kde bola služobná puška strážmajstra Broža, ktorý bol na spomínanom liečení v nemocnici vo Falknove. V miestnosti bolo ešte ďalších 5 pušiek zamknutých v skrini pre potreby SOS. Aby sa týchto zbraní a streliva Ordnery nezmocnili, strážmajstri Pardus a Kšepela ich nasledovali do zadnej miestnosti. Po dlhšom dohadovaní dal Plas povel na odzbrojenie žandárov. Pokúsil sa vziať pušku strážmajstra Broža, Pardus sa mu v tom snažil zabrániť a začali sa biť. V susednej miestnosti, kde bol Koukol a strážmajster Příbek,
padol prvý výstrel. Strážmajster Kšepela na pokyn Pardusa vypálil asi 4 rany cez otvorené dvere do prvej miestnosti. V zadnej miestnosti vytiahol plás z vrecka pištoľ. Nestačil však nikoho zasiahnuť a sám bol zastrelený. Pardus Kšepelov strieľali do vzduchu a ordnery utiekli zo stanice. So sebou odniesli jedného ťažko raneného. Strážmajster Příbek bol ranený pri zatváraní dverí budovy a Kouko ležal v prednej miestnosti zastrelený vlastnou puškou, ktorú mu ordnery predtým vytrhli z rúk. Příbek krvácal z ramena ľavej ruky a pravého ukazováka. Snažil sa vystreliť, ale nemohol. Nepodarilo sa mu odistiť poistku a prst mal roztrhnutý od lučíka pri ťahaní o pušku s ordnermi. Aby sa mohol zúčastniť obrany, musel mu Kšepela natiahnuť pištoľ. Rozprchnutí ordnery sa ukryli v okolitých domoch a strieľali z nich do okien stanice. Žandári streľbu opätovali. Dobývanie budovy trvalo asi 2,5 hodiny. Po celú dobu vyzváňali zvony na kostole a húkali banské sirény. Povstalci tým chceli privolať posily z okolitých obcí. Ordnery strieľali aj spod susedných domov. Pardus vysadil dvere spájajúce obe miestnosti a oprel ich o okno, do ktorého sa najviac strieľalo, pretože ponúkalo najlepší výhľad dovnútra. V ďalšom okne urobili žandári barikádu z kníh. Pre prípad, že by bola stanica dobitá, vybral Pardus závery z pušky strážmajstra Broža a z pušiek pre SOS a hodil ich hlboko do ohniska kuchynských kachlí. Zbrane tak neboli streľby schopné. Pušky potom schoval pod posteľ. Okrem toho časť munície preniesol do ďalších miest v budove, pre prípad, že by obrancovia museli opustiť miestnosť stanice. Povstalci chceli za každú cenu žandárskú stanicu dobiť, preto vytiahli hasičskú striekačku. Jej obsluhu však rozohnal strážmajster Příbek streľbou z pištole z okienka na prvom poschodí. Potom Henleinovci odkopali časť múru budovy krompáčmi a priviezli debny s banskými trhavinami. Vyzvali žandárov, aby sa vzdali. Inak vyhodia budovu do povetria. Žandári to však odmietli. K výbuchu nakoniec ani nedošlo, pretože sa povstalci báli, že by poškodil aj susedné domy. Medzitým ďalší povstalci zajali manželku strážmajstra Pardusa. Ružena Pardusová sa pokúsila po prvých výstreloch utiecť spolu so svokrou a dcérou Verkou. Boli však zadržané, keď vyskočili z okna. Pardusovú miestni obyvatelia zviazali povrazmi a bili ju. Okrem potrhaných šiat a niekoľkých poranení jej spôsobili aj ťažký otras mozgu. Potom ju priviedli pred stanicu a vyzvali žandárov, aby sa vzdali. Inak bude manželka strážmajstra Pardusa zastrelená. Ako prvý vyšiel bez zbrane strážmajster Příbek a bol hneď Henleinovcami napadnutý. Po ňom vyšiel strážmajster Kšepela. Ten na nič nečakal a rozbehol sa smerom k starej šachte. Telo zavraždeného Kšepelu bolo neskôr nájdené za dedinou, kde bol postrelený a ubitý. Ako posledný vyšiel strážmajster Pardus. Najprv ho postrelili, potom sa naňho vrhol dav a zbili ho do bezvedomia. Po chvíli sa prebral a pokúšal sa plaziť uličkou. Bol však znova bitý a udretý krompáčom do hlavy. Znovu stratil vedomie. Jeho manželka a Příbek tiež upadli do bezvedomia a všetci traja boli považovaní za mŕtvych. Okolo 14. hodiny vošiel do obce autokar s 12 príslušníkmi četníckeho pohotovostného oddielu ČPO z Falknova, ktorý sem vyslal vtedajší okresný veliteľ nadporučík Václav Beneš. Oddiely boli mladí čakatelia žandárskej služby a ich inštruktori. Zrejme vyrazili až potom, čo sa nepodarilo znova nadviazať s Habartovom telefonické spojenie. Hneď pri vjazde do obce autokar narazil do oceľového lana, napnutého cez cestu. Lano však nevydržalo a pretrhlo sa. Na námestí sa vozidlo ocitlo pod krížovou paľbou povstalcov. Vo vnútri bol zasiahnutý do hlavy žandár na skúšku, desiatnik Stanislav Roubal. Pri vystupovaní pred žandárskou stanicou bol zasiahnutý ďalší žandár na skúšku, četár Vladimír Černý, a o niekoľko minút zomrel. Zranený bol aj žandársky čakateľ Vavrinec Hika. Žandári paľbu opätovali. Kvôli veľkej presile sa skryli do jedného z domov, odkiaľ sa bránili do príchodu posíl. Tými boli autokar s 13 strážnikmi Karlovarskej štátnej polície. Aj toto vozidlo bolo zasiahnuté niekoľkými strelami, nikto však nebol zranený. Po istej dobe spoločnej obrany začali príslušníci bezpečnostných zborov nad Henleinovcami vyhrávať. K četníctvu a polícii boli v tom čase prednostne prijímaní dlhšie slúžiaci poddôstojníci Československej armády. Išlo teda väčšinou o skúsených bývalých vojenských profesionálov. Povstalci pochopili, že ich neporazia a opustili boisko. Postupne bola oslobodená žandárska stanica, hostinec
a ďalšie miesta v obci. Počas boja boli zabití 3 povstalci a mnoho ďalších bolo zranených. Zvyšní Henleinovci sa dali na útek. Mnohí práve do Nemecka cez neďalekú hranicu. Výsledkom konfliktu v Habartove bolo 8 mŕtvych, z toho 4 na oboch stranách. 3 zo žandárov boli zranení. Henleinovcov bolo zranených viac. Presný počet sa nepodarilo zistiť, pretože niektorí z nich utiekli alebo boli ostatnými odnesení. Tu sa končí naše video o bitke o Habartov. Ďakujeme, že ste si ho pozreli až do konca. Dúfame, že sa vám páčilo a našu snahu odmeníte lajkom, komentárom, odberom či prezdieľaním. Ak sa vám naša tvorba páči a chceli by ste mať predčasný prístup k našim videám, neváhajte nás podporiť na platforme Hero Hero, kde si pre vás už teraz pripravujeme ďalší zaujímavý obsah. Link nájdete v popise. Vaša podpora nás posúva vpred. Dovidenia pri ďalšom videu.